Dobrý deň, milí priatelia, mám pre vás nachystaný už 9. diel, v ktorom počítam lineárne rovnice. Tento som nazval ťažké príklady. Konkrétne v čom? Konkrétne v tom prvom, že tu máme aj desatinné čísla, hranatú, okrúhlu zátvorku, zlomky. A ten druhý, že sa nám tam dokonca vyskytuje aj zložený zlomok. Všetky predchádzajúce diely a všetko možné o rovniciach môžeš nájsť dole v popise tohto výučbového videa. Niektoré ešte tuto na teba hore v karte vyskočia. Ja už idem počítať. Respektíve takto, skúsme novinku. Skúsi ty sám vypočítať tieto dve rovnice, následne sa k videjku vráť a pozri sa, že akým spôsobom som ich riešil. A samozrejme, zadanie jednoduché, vyrieš rovnicu správ, skúšku správnosti. Tak, čo by som mohol spraviť s týmto? No tak najskôr vidím, že tu mám nejakú okrúhlu zátvorku a násobenie, tak by som ju mohol odstrániť, že? A týchto 0,5 by som si možno mohol prepísať na jednu polovicu. To môžem, krát hranatá zátvorka. Toto 1 plus A tu zostane. A touto minus 1 tretinou vynásobím každý ten člen, ktorý máme v zátvorke. Čiže minus 1 tretina krát 4 budú minus 4 tretiny a minus 1 tretina krát A bude minus 1 tretina A. Koniec hranatej zátvorky rovná sa, toto môžem opísať zatiaľ s tým nič nerobím, čiže A minus 2 deleno 4 plus 1. Tak, no čo by som mohol spraviť ďalej? Mohol by som kľudne napríklad tou jednou polovicou prenásobiť všetko to, čo máme v zátvorke, prípadne si zátvorku vypočítať ako prvú. Takže tú jednu polovicu môžem kľudne opísať. No a čo by som mohol spraviť v zátvorke? Tak napríklad Ačka. Tu mám A minus 1 tretina A. Predstav si to ako hokejový zápas. Celý zápas minus 1 tretina budú 2 tretiny. Mne už sa tá hranatá zátvorka môže zmeniť na okrúhlu, čiže A minus 1 tretina A budú 2 tretiny A a 1 minus 4 tretiny. Keď si zase predstavíš jednotku rozpísanú ako tretiny, tak vieš, že jednotka sú v podstate 3 tretiny. A 3 tretiny minus 4 tretiny je minus 1 tretina. Koniec zátvorky. Čiže túto hranatu som vybavil, zmenila sa mi na okrúhlu. Toto môžem opísať. Čiže A minus 2 deleno 4 plus 1. Tak to máme. Následne môžem sa zbaviť tejto zátvorky, takže ju roznásobím jednou polovicou. Čiže jedna polovica krát dve tretiny by boli 1 krát 2 je 2, 2 krát 3 je 6, čiže dve šestiny A. Keď to pokrátim, dvojkou zostane mi 1 tretina A minus, hej, tak tieto dvojky sa môžu pokrátiť. Jedna polovica krát minus 1 tretina je minus 1 šestina. Rovná sa, už mi úplne zmizla zátvorka, pravá strana stále zostáva, s tou nič nerobím. A minus 2 deleno 4 plus 1. A teraz prichádza tá dôležitá vec, že ja sa potrebujem zbaviť zlomkov. Čiže hľadám najmenší spoločný násobok čísel 3, 6 a 4, to je 12 samozrejme, čiže krát 12. A ideme na to, 12 deleno 3 je 4, krát 1a je 4a. Minus 12 deleno 6 je 2 krát 1 je 2, rovná sa. 12 deleno 4 je 3 krát, toto si dám do zátvorky, a minus 2. Ale nezabudnem, že ešte aj túto jednotku musím vynásobiť 12, 1 krát 12 je 12. Tak máme pred zlomky, toto môžem už len upravovať, čiže 4a minus 2 rovná sa, trojkou prenásobím zátvorku. 3 krát a je 3a, 3 krát minus 2 je minus 6 plus 12. No, tak, z tohto minus 6 plus 12 sa mi môže stať plus 6, že? Takže toto dáme preč a z tohoto spravíme takto plus 6. Keby si to náhodou nepobral, tak si to trošku pretoč. A ideme prehadzovať. Čiže toto 3a pôjde doľava, čiže minus 3a. A táto minus 2 pôjde doprava, čiže plus 2. 4a minus 3a je a, rovná sa 6 plus 2 je 8. Čiže ačko mi vyšlo 8 v tomto prípade. Ja teraz nebudem robiť skúšku správnosti, kľudne si ju sprav sám. Skúška správnosti sa robí jednoducho, že toto, čo ti vyšlo, dosádzam ale do pôvodného zadania. Hej? Čiže túto osmičku musíš dosadiť do pôvodného, alebo spravím ju však čo? Rýchlosti. Ľavá strana rovná sa. Osmičku dosádzam do zadania. Čiže 0,5 krát, tu budem mať 1 plus 8 v hranatej zátvorke. Tak. Minus 1 tretina, no dúfam, že sa mi to tam zmestí, krát v zátvorke mám 4 plus 8. Tak, 4 plus 8, koniec jednej druhej. Tak, čiže rovná sa 0,5 krát. 1 plus 8 je 9,
4 plus 8 je 12, 12 krát minus 1 tretina je minus 4, 9 minus 4 je 5, že? Čiže 0,5 krát 5 by malo ísť 2,5. Na pravej strane 8 minus 2 deleno 4 plus 1. 8 minus 2 je 6, deleno 4 je 1,5, plus 1 je 2,5. Čiže máme, ľavá strana sa rovná pravej a do množiny koreňov, to znamená to naše riešenie, ktoré nám vyšlo, tam zapisujem toto Ačko, čiže množina koreňov jednoprvková obsahuje osmičku. Máme. Ideme na druhé. Tu najskôr sa potrebujem zbaviť toho zloženého zlomku. Ale takže asi v tomto čitateli z týchto dvoch zlomkov z toho rozdielu potrebujem spraviť jeden. Čiže hlavná zlomková čiara, pod ňou mám šesku a tu si nájdem najmenší spoločný násobok dvojky jednotky, to je easy, to je dvojka. 2 deleno 2 je 1, krát x je x, 2 deleno 1 je 2, krát 3 je 6, že? Mínus, tak. Aby som z toho mal ten korektný zložený zlomok, tak pod túto šesku si môžem doplniť jednotku. Mínus 1 rovná sa, tuto zostáva to, čo tu máme, x minus 6 deleno 3. Tak, zložený zlomok upravujem jednoducho. Vonkajšie členy s vonkajším násobím, vnútorné s vnútorným, takisto. Čiže x minus 6 krát 1 viem, že je x minus 6, píšem do čitateľa. V menovateľi 2 krát 6 to je 12. Mínus 1 rovná sa na pravej strane x minus 6 deleno 3. Spravím presne to isté, zbavím sa zlomkov, spoločný násobok 12 a 3, jasné, že je 12. Ja budem pokračovať sem. 12 deleno 12 je 1, krát čitateľ, to bude x minus 6. A 12 krát minus 1 je minus 12. Rovná sa, 12 deleno 3 je 4 krát, a toto už si napíšem do zátvorky, x minus 6. Hej, 12 deleno 3 je 4 krát čitateľ, upravím. Tu mi zostáva x minus 18 rovná sa 4x a 4 krát minus 6 je minus 24. Minus 4x, aby som toto dostal doľava, a plus 18, aby som 18 dostal doprava. X minus 4x je minus 3x rovná sa minus 24 plus 18 je minus 6. Čiže pokiaľ to vydelíme minus 3, tak by nám x malo výjsť 2. Sedí? Snáď áno. Uvidíme, čo sa stane, keď spravíme skúšku správnosti. Čiže ľavá strana rovná sa. Dosádzam dvojku do pôvodného zadania. Čiže 2 lomeno 2 minus 3 lomeno 6 minus 1 rovná sa. 2 deleno 2 je 1, minus 3 je minus 2 deleno 6. To by boli minus 2 šestiny, čiže inak povedané minus 1 tretina a minus 1 celá, to budú minus 4 tretiny. To už sme tu aj riešili hore. A na pravej strane budem mať 2 minus 6 deleno 3, 2 minus 6 je minus 4 a dohromady minus 4 tretiny. Čiže opäť ľavá strana sa rovná pravej a do množiny koreňov píšeme toto naše riešenie, ktoré nám vyšlo. Čiže to je dvojka. Mám. Uf, našťastie to vyšlo, áno. A práve tou skúškou správnosti sa vieš krásne presvedčiť, či to tvoje riešenie je správne. Takže trošku ťažké príklady v tom, že mal som tu aj zátvorky, zlomky, hranaté, okrúhle, tu zložený zlomok, ale krásne nám to vyšlo. Dole do komentára mi môžeš napísať, či ti vyšlo takisto. Ja som sa aj skúškou teda správnosti presvedčil, že áno. A pozývam ťa ešte dole pod video, môžeš kliknúť na tlačítko Pripojiť sa. Pokiaľ sa so mnou chceš pripravať na testovanie 9 alebo na príjmacie skúšky na strednú školu, vyber si úroveň členstva 9, tak príprav na T9 a príjmačky a získaš prístup k obrovskému množstvu výučbových videí, to znamená klasických, nejaká konkrétna spracovaná téma a prípravné testíky, ktoré môžeš takisto spolu so mnou písať. Zatiaľ sa majte všetci pekne, držte sa, učte sa, buďte zdraví a všetky zoznamy videí, čo sa chystá, nájdeš na mojom Instagrame a Facebooku matikar.sk. Kľudne sa tam pozri, pridaj a zdieľaj, posielaj ostatným. Ahoj!